je tu koniec júla. Rozhodli sme sa s kamarátom Gabom, s ktorým som bol aj na Širave minulý rok v auguste, že pôjdeme niekde do zahraničia na rybačku. Momentálne ideme k susedom Čechom na Tovačovské jazera. Je to krásna štrkovňa, veľká, členitá, hlavne je tam čistá voda. Takže uvidíme, ako sa nám bude dariť. Budeme tam na nejaký týždeň. Takže budeme sa snažiť niečo natočiť, ako chytáme, na čo chytáme. Skúsime vám niečo ukázať, ako pracujeme so sonarom. Skúsime, ako využiť sonar, ktorý dokáže mapovať dno prostredníctvom 3D mapy. Na takýchto štrkoviskách, kde je plno nerovnosti, alebo respektíve ako kamarát hovorí, že sú tam priam vysoké Tatry, tak takýto sonar je veľmi dôležitý. Aby človek mal predstavu, že kde tá hrana sa ťahne, kde je zlomená, kde je taký pomalejší nábeh, hej, takže budem sa vám to snažiť vysvetliť v tom videu. No a samozrejme, budeme sa snažiť dňom za dňom všetko pekne pomaličky nahrávať. Ako vždy, dúfam, že sa vám to bude páčiť. Prvá rybka, 10 minút po vyvezení, takýto krásny šupík na mušličku. Ďakujem ti, kámo. Takže to bol, čo Boh u mne štedrý. Prvý záber, ktorý bol, sa mi ryba vypla. Zhruba hodinu na to prišiel tento tank ptovačovský a váha je 16,5 kg. Čakali sme, že bude väčší, ale váha nakoniec ukázala 16,5, takže ryba nádherná. A očividne sa teší domov, tak ideme ju pustiť, nech sa netrápi. Do konca týždňa ešte ďaleko a vyzerá to, že to bude zaujímavé. Nástra a Green Perla. Nádherný je však. No bežkaj. Takže držím palce, aby to bola konečne tá vytúžená. V tomto krásnom západe slnka. Je to tu krásne naozaj.
som vedel, že to bude bomba. No to je pekná ponorka toto. Tak, ty si fešák. Už viem, prečo si tak bojoval. Prišiel pozrieť, čo sa deje, a zase pokračuje v tom, čo robil doteraz. No, možno, že tu bol meria 17 kg. Ťažko povedať, ale hrubá ryba, krásna. Ideš na breh, kamaráde. Tovačom sa nám dneska odvďačil za tú námahu, ktorú sme vynaložili. Fakt bola to séria záberov jeden za druhým. A stále sme pokladali montáže, nenehali sme žiadnu prestávku, stále sme dokrmovali. A teraz prišiel tento kapor, skoro v tom istom čase ako včerajšia 16,5. A toto je 18-kilový šupinač tovačova. Nádhera. Má momentálne jazdu, takže tohto kapra ideme pustiť, nech sa netrápi a ideme pri ďalšiu rybu.
Myslím si, že je to fakt unikát. Krásný. No toto je ryba. Tak tomuto sa hovorí pán Kapor. To je nádherná ryba. Dneska som mal celkom smolu, v noci som sa dobre vyspal, ráno som mal jednu rybu, ktorú som nepremenil, vypla sa mi zhruba po 15 minútach zdolávania. Taký som bol z toho trošku sklamaný, lebo som dúfal, že ešte príde nejaká čerešnička. A zhruba hodinu a pol na to prišla táto krásna ryba, šupináč, čistá tlamka, úplne nádherná zdravá ryba. Troška robil problémy pri fotení, ale... Úplne, že... Nádherná ryba. Stále. Nechce sa dať fotiť. Ja neviem, či mu to vadí. Alebo už má skúsenosť zlú. Musíme dať z tejto strany, možno, že to ešte bude dobre. Tu ho máme v plnej kráse. Tak teraz hodíme pustiť krasavca. Narobil nám šarapatu pri fotení. Kapor, ktorý sa nechce dať fotičak. Čau, kamuš. Podarila sa mi krásna rybka. Konečne ja som sa dostal cez 15 kg hranicu. Takýto krásny lisec s váhou 16,3 kg. Po podobratí krmenie z neho úplne striekalo. Takže rybkám to chutí. A som strašne rád, že sa mi podaril takýto krásny lisec. Thank you.
Takže teraz sa blížime k tomu môjmu miestu. Toto zelené tunak, viem, že tam je nejakých 6 metrov vody. Teraz aj záznam ukazuje, že som vlastne na tej šikmine. Kurzor lode musí sem, hej, lebo breh nám ide vlastne dole na spodok. Takže tu je taký krásny výbežok, že je to taká placka rovná. Takže si snúť pomaličky uberiem motor, aby mi to kurzor stihol vyrovnať. Teraz nádherne ideme ukážkovo popri tom. Trošku sa zase vrátime. Ako keď je kľudná hladina, tak je to super, hej. Úplne hrávo sa to dá spraviť. No už keď sú vlny, tak je to trošku problém, hej. A hlavne na takýchto laviciach, kde sú tie hrby úzke. Toto je makačka na to, kým to človek presne položí. Relatívne teraz sme dobre. Viem, že sondu mám tu, takže montáž takisto musím klásť do tesnej blízkosti sondy. Nič extra, len takto hrst guličiek, ktorú teraz hodím rovno k montáži. Takto. Nový deň, ďalšia rybka. Od rána to jazdí. To je tretí záber od krásnej rybky. Naraz boli dva zábery. Juško ho zdolal v brehu. Postol takýto krásny šupík. Rovných 13 kg. A utekol. Kafor pochopil, čo sa deje a dal sa na útek. No ukáž sa, bratre. Kde pre klapku?
nádherný. Nádherný. To je taká bežná ryba, 11-12 kg. To je to kvantum. To sú takí bojovníci, že to je 15-20 minút pri dni. Proste oťahne nás to od bojov, umhliť na druhú stranu. To je, neviem, či to je tým, že taká voda teplá. 25 stupňov má voda. Alebo je to tým, že proste majú fakt dobré žádlo. A vďaka tomu majú veľa energie. Tak to budeme mať. Ďalšia krásna rybka. Ako Duško dneska spomínal, je to čistý masaker, non-stop jazdíme celý deň od rána. Stále jazdíme. A takéto krásne rybky nám nabehli teraz okolo 12-13 kg. Takže dúfam, že to budeme zvyšovať a dojde nejaká čerešnička na torte. Tak, darujem slobodu, aby si tu mohol plávať. Krásna rybka. Veľmi pekná forma. Čau, kamarát. Dneska pre mňa prvá rybka. Je takýto krásny šupík. Zmenilo sa miesto na vode. Prijem si takéto krásne šupináča. Chvíľku po vyvezení. Krásna rybka. Brutál, krásna farba. Darujem slobodu. To je atmosféra. Ďalšia 15-ka, už som ho videl. Ďalšia hryba, rady 15+, nádherný. Máme ďalšieho ťahať cez cievku, takže ideme po ňu a tohto púšťame. A zase zdolávame a zdolávame. Srdný. Thank you.
Dnes ráno o 9.00 mi tovačov dal túto krásnu rybu. Je to šupina s váhou 19 200 gramov, čiže skoro 19,5 kg. Zobral si Green Perlu a zobral to z 5 metrovej vody. Furt sme to kladli do vody 13 až 15 metrov. Tam to atakovali ryby do 15 kg. A dneska ráno som to išiel previesť a doslova záber z ruky. A táto petarda. Ako sú to aj väčšie, ale nám urobil určite radosť. Takže ideme ho pustiť. Bola menšia omúka a potom prišiel okolo, myslím, že 12 hodín rovno na obed takýto poledňáček rovných 15 kg. Do toho mal gabo jazdu a tiež má krásnu rybu, tiež odhadnú typujem 15-16. Takže keď nabehne takáto sorta, tak to proste zbierajú to za radu. Takže fešák ideme opustiť. Váhu 14,8 kg. Krásna rybka a darujeme mu slobodu. Tu ho máme fešáka. Predložil 12 kg rybe. Išiel tento krásny kapor. Váha presiahla 15 kg hranice. Dneska najslabší deň, ale tento deň sa zmenil na deň krát, kde prišla séria s záberom. Sme pochytali krásne ryby a toto je jeden z nich. Mali sme naraz zábery s Duškým a Duška chytil 15,5, ja túto 17,5. A vysvetli z toho takéto ryby.
Kade bereš toľko síly Boha? Krásny kapor z Dolačova. Pekne ma vytrápil. Zdolávačka ako víno. Ideme ho pustiť. Je to jedna z mnohých rýb. Takejto veľkosti, čo sa nám podarilo chytiť. Dokopy už máme cez 800 kg rýb zhruba chytených na 10 kg. Chvála Bohu, tých malých nebolo až tak veľa. Ale najmenšia ryba nám tu bola nejaký 7-8 kg. Ale toto je taká štandardná ryba. Od tých 15 do tých 16 kg. Ďalší krásny kapor. Nemá síce cez 15, na 13,5 kg, ale je nádherná forma. A v pozadí môžeme vidieť, že mám jazdu na ľavú ulicu. Swinger hore. Cievočka zase reže, som zvedavý, aká to bude ryba. Ideme poň ho. Takže, čau kamoš. A to sú bojovníci, to je neskutočné toto. Je tu sobota, predposledný deň našej rybačky. Prišla táto krásna ryba. Ja som neveril, že hodinu môžem bojovať s rybou. Ale je to masaker. Vytretý kapor, krásny. Dobre, že sa tovačovským kaprom hovorí tanky. Majú obrovskú silu tie ryby. Yeah.
máme tu ukončenie rybačky. Bola tu parádna rybačka, parádny týždeň. A na túto vodu sme išli s tým, že nevieme, do čoho ideme. Zobrali sme Squid Salmon na Orange. A asi to vyšlo. Nachytali sme krásne ryby. A zadarilo sa, ja osobne som chytil 17,5 najväčšiu rybu. A Dušky chytil rybu cez 19 kg, takže za mňa výprava 100% úspešná. Chytili sme cez tonu rýb a proste ani som neočakával, že takéto voľačo sa nám podarí. Ľudia na nás pozerali, non-stop sme jazdili proste až do vyčerpania. V noci už niekedy sa to nedalo, o 5. o 6. už sme vyťahovali prúty, lebo fakt sa to nedalo non-stop jazdiť. A proste brutálna rybačka. Keby sme jazdili non-stop, verím tomu, že by sme sa dostali ešte vyššie a dostali by sme sa aj cez tú magickú hranicu. Ale proste už sme boli na maximum našich síl. A aj tak si myslím, že to vyšlo úplne na 100%. Je to krásna voda, krásne ryby, súboje, ťažičky. Veľa možností. Proste lepšie nás skutočne. A týmto sa aj s vami učím. Čau.